Vôbec, prepáčte, mňa to absolútne netrápi, že čo tu rozpráva nejaká opozícia. Opozícia ani neprišla na oslavy 80. výročia víťazstva nad fašizmom, ktoré sme organizovali v Piešťanoch. Prepáčte, prišla tak, že dala po 50 eur 20 kríkľuňom, ktorí tam robili bordel. Mám jeden odkaz pre nášho konšpiračného klamára a birmovaného komunistu. Som jeden z tých, ktorí verejne vyjadrili na oslavách porážky fašizmu v Piešťanoch svoj nesúhlas, aby si náš predseda vlády išiel podávať ruku do Moskvy so zakrvavenou paprčou s medzinárodne hľadaným vojnovým zločincom. Vyprosím si o klamstvá a osočovanie, citujem, že sme banda hlupákov, kriklúňov a platených aktivistov a to bôž, že sme dostali po 50 eur od opozície, aby sme úmyselne narúšali verejné vládne zhromaždenie, vyvreskovali a robili tam bordel. Je to hrubá, zavádzajúca lož, ako väčšina jeho psychovýplodov. Nech sa láskavo pozrie do zrkadla, tam uvidí plateného konšpiračného hlupáka, kriklúňa a populistu.